Elf prichádza do týmu Manuela Pellegriniho zaplatať dieru po odchode dvoch Angličanov zo stredu poľa, Franka Lamparda a Jamesa Milnera. Aj napriek odchodu týchto hráčov bol v zálohe City obrovský pretlak. Yaya Touré, Fernandinho, Fernando, David Silva a k tomu všetkému nová posila z Wolfsburgu Kevin De Bruyne. Prestup bol pre Elfa veľkou výzvou, jednoznačne najväčšou v kariére. Zo strany City išlo pomerne logický krok, kedy potrebovali po odchode spomínanej dvojice doplniť káder solidným Angličanom. Delf nebol vôbec zlým hráčom, no k futbalovej smotánke mal ďaleko. Ak by sme sa pozreli na anketu, ktorú urobil denník Mirror, zistíme, že len 18% fanúšikov verilo, že sa z Delfa stane pravidelný hráč základnej jedenástky. Futbalová verejnosť sa nemýlila. Delf v priebehu nasledujúcich dvoch sezón nastúpil spolu len do 40 zápasov v rámci všetkých súťaží. Presnejšie, išlo o 1750 minút, čo je len 19 zápasov s plnou minutážou. Za túto biednu štatistiku môžu zranenia a taktiež príchod Pepa Guardiolu, ktorý v strede poľa využíva ofenzívnu dvojicu Silva De Bruyne, ktorým kryje chrbát len jeden záložník. V porovnaní s Manuelom Pellegrinim je to razantná zmena, zvlášť v zápasoch proti najväčším konkurentom, kedy Pellegrini využíval v strede zálohy trojicu záložníkov, ktorá bola oveľa viac vyvážená smerom dozadu. Guardiola sa toho nebojí ani proti svetovej špičke. V zápasoch proti Chelsea a Neapolu využil stredovú trojicu v zložení Silva, De Bruyne a Fernandinho, kdežto Pellegrini by volil oveľa defenzívnejšiu zostavu a možno by jeden z dvojice Silva De Bruyne ostal na lavičke. Nečakal som, že Delf ostane v kádri Guardiolu aj ďalšiu sezónu. V zálohe City vznikol obrovský pretlak fantastických hráčov, na ktorú vyčnieva dvojica Silva De Bruyne. Očakávané sa však nestalo a Delf zotrval. Úvod sezóny prebiehal presne podľa predpokladov. Z prvých 5 zápasov Premier League nenastúpil Delf ani do jedného. Dva z nich dokonca presedel na tribúne. Jediné minúty si Delf pripísal v zápase s Feyenoordom, keď strieľal za stavu 0-4 Davida Silvu. Zvrat nastal v Selhurst Parku, kde sa zranil Benjamin Mendy. Delf si v tomto zápase taktiež pripísal prvé odohraté minúty v Premier League. Od zranenia Mendyho odohral 90 minút v každom zápase, s výnimkou pohárového stretnutia v rámci Carabao Cupu. Všetky na ľavej obrane. Pláta Guardiola miesto za novou posilou? Zrejme nie, keďže Danilo je plne k dispozícii a na rozdiel od Delfa je krajným obrancom. Je Danilo vážne až tak slabý? Zrejme nie, a 99 manažerov zo 100 by ho pri absencii Mendyho využilo. City však trénuje Guardiola, najväčší futbalový revolucionár za posledných 30 rokov. Poďme si vysvetliť herné aspekty hry Guardiolu a dôvody, prečo španielský manažer uprednostňuje na ľavej strane obrany Delfa. Súper vykopáva a grafické znázornenie zostavy z predzápasového štúdia neklame. Guardiola využíva pomerne klasické rozostavenie 4-3-3, v ktorom Delf nastupuje na ľavej strane obrany. Všetko sa ale mení, ako náhle má na kopačkách loptu tým Pepa Guardiolu. Poďme sa na to pozrieť úplne od začiatku, keď má loptu Ederson. V úvode ofenzívnej akcie si všetci držia svoju pozíciu. Postupnou rozohrávkou sa všetko mení. Fernandinho sa sťahuje medzi stopérov, ktorí sa rozťahujú viac do šírky. Ak je lopta na pravej strane, Delf sa automaticky tlačí do stredu poľa, Volker si drží stranu, aby bol spoluhráčovi plne k dispozícii. Ako náhle však odovzdá loptu, sťahuje sa taktiež do stredu ihriska. Z formácie 4-3-3 nám v ofenzívnej časti vzniká rozostavenie 3-2-4-1. Podobný herný štýl v medzivojnovom období praktizoval Herbert Chapman. Klasickú pyramídu, teda rozostavenie 2-3-5, prerobil na rozostavenie 3-2-2-3, alebo inak, formáciu VM, kde nám ofenzívna petica vytvára písmeno dvojité V a defenzívna petica vytvára písmeno M. Čo chce Guardiola dosiahnuť? Zámerom španielského manažéra je prečísliť superových hráčov v strede poľa. Ak sa krajní obrancovia stiahnú do zálohy, nemajú na sebe naviazaného žiadneho superového hráča. Respektíve, aj keď ho majú, predtým je to stále prospešné. Prečo? Ak súper nastupuje v rozostavení 4-3-3, logicky majú strední záložníci súpera na starosť stredných záložníkov City. No čo ak je v strede poľa hráčov 5? Brániaci tým sa preto musí podrobiť hre Guardiolu. Buď sa na krajných obrancov vysunú strední záložníci, ktorí by mali brániť dvojicu Silva De Bruyne, čo však bude mať fatálne následky, keďže voľný Silva a De Bruyne predstavujú veľké nebezpečenstvo. Druhou možnosťou je stiahnutie krídelníkov do stredu, čím sa brániaci tým prakticky odpíše od možnosti útoku a na ihrisku vznikne veľké množstvo súbojov 1 vs 1. Jedna aj druhá situácia City vyhovuje. Ak na ľavom krídle nastúpi pravonohy Sterling a na pravom ľavonohy Sané, krajní obrancovia musia v súbojoch 1 vs 1 čeliť práve týmto rýchlikom s fantastickým driblingom. Variant s voľným Silvom a De Bruynem je prakticky samovraždou. Prečo tento variant sedí práve Delfovi a Danilo je na lavičke? No predsa preto, že Delf je stredný záložník. V ofenzívnej časti uplatní to, v čom vyniká. Vyobí súpera, rozohrať akciu a tým vysunúť De Bruyneho a Silvu do poslednej tretiny ihriska, kde sú veľmi nebezpeční. Pri postupnom útoku súpera sa City opäť formuje do východiskovej formácie 4-3-3, kde sa z Delfa stáva klasický ľavý obranca. Súboje mu cudze nie sú
A ak zapracuje na pozičnej hre, môže byť kľudne hrdinom Manchesteru City. Len čas ukáže.